Kvalisti AFC Považan odštartovali v stredu 6. júla prípravu na novú sezónu. Do súťažného ročníka 2022-2023 vstúpia pod taktovkou nového trénera, ktorý nahradil lodivoda Eduarda Pagáča. Na jeho pozíciu prišiel dobre známy Miroslav Karhan, ktorý počas svojej kariéry odohral v drese slovenskej reprezentácie 107 zápasov. Zavial ma sem prázdnymi vietor, to... Paľo Šupka sa mi ozval, myslím, že nejaké dva týždne dozadu, že či by som mal záujem trénovať v novom ústve, že im tu odišiel tréner a, a v podstate nejako tak sme sa dali dokopy a, a vznikla z toho spolupráca. Nový kormidelník považancov nám prezradil, že pred novou sezónou plánuje i doplňanie kádra. Telefónické linky sú, sú žhavé a dúfam, že sa nám podarí niečo doplniť. Na prvom tréningu bolo včera 13 hráčov, z toho boli nejakí dorastenci, takže určite, určite bude treba doplniť tomu. Stvo. Chlapci sa ohlasili, že v priebehu budúceho týždňa by, by mali poprichádzať z dovolenie a uvidíme, čo ďalej. Viem, že Jeden z tých šebekovcov mal nejaké zdravotné problémy, ten tiež je ohlasený, že príde, ale kedy začne trénovať, to ešte neviem. Poznám Ivana Múdreho, poznám obi dvoch tých šebekovcov, viem, že, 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 tu fungujú, poznám Šimona Valachoviča, hej, potom ešte poznám Dana Rapaveho, ktorý tiež nie je isté, či tu zostane, ale bol by som rád, keby zostal, takže niektorých tých chlapcov poznám. Áno. Počas letnej prípravy absolvujú hráči AFC Považan i sériu prípravných zápasov v sobotu by sme mali prísť pieščani, potom ten ďalší týždeň, myslím, v piatok to vychádza, by sme mali hrať v Stankovciach a, a, potom ďalej uvidíme. My budeme prípravu považancov na novú sezónu naďalej mapovať a všetky novinky priamo z kuchyne a týmu AFC vám prinesieme v ďalších reportážach. David Cvitač, Televízia Pohoda.